Aj v útorok 5. decembra sme pripravili aktuálne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes na rozlúčkovej návšteve prijal veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminenciu Fedora Rosochu, a poďakoval mu za obetavú prácu a dôsledný a zásadový postoj k rešpektovaniu suverenity Srbska a cesty do Európskej únie. Ako Vučić povedal, veľvyslanec Rosocha počas svojho mandátu preukazoval priateľstvo a náklonnosť k našej krajine a národu. Do ďalšej práce mu zaželal veľa úspechov. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol aj s predsedom samosprávneho talianského regiónu Lombardia, s Attiliom Fontánom, s ktorým hovoril o posilnení ekonomickej spolupráce a o spolupráci v oblasti inovácií, s ohľadom na to, že delegácia z tohto talianského regiónu je hosťom inovačného fóra s názvom Nadväzovanie spolupráce s cieľom inovácií. Spolubesedníci sa zhodli, že pozitívne skúsenosti početných spoločností z Lombardie, ktoré už pôsobia v našej krajine, predstavujú odporúčania pre nové vklady do projektov obojstranného záujmu. Vučić dodal, že zintenzívnenie kontaktov s Talianskom na všetkých úrovniach nastalo najmä po návšteve predsedníčky Rady ministrov Giorgie Meloni a poukazuje to na medziosobnú dôveru a obojstrannú pripravenosť pre ďalšie zveľaďovanie vzťahov a spolupráce. Podpredseda vlády Srbska a minister financií Siniša Mali predstavil dnes projekt výstavby komplexu Expo 2027 jednému zo zakladateľov spoločnosti Apple, Steveovi Wozniakovi, ktorý dnes navštívil Belehrad. Po prezentácii Mali hosťovi zo Spojených štátov amerických daroval košík organických jablok, pretože je to symbol spoločnosti Apple, a daroval mu aj tzv. Dušanov dinár zo 14. storočia. Spolu potom obišli a prezreli si práce na výstavbe komplexu Expo 2027. Dnes v budove obce Stará Pazova boli podpísané zmluvy na základe verejnej výzvy na spolufinancovanie opatrení energetickej účinnosti, na čo prostriedky vyčlenilo Ministerstvo baníctva a energetiky a obec Stará Pazova. Okolo 400 domácností bude môcť využiť prostriedky na izoláciu, výmenu okien a dverí, inštaláciu účinných vykurovacích kotlov a solárnych panelov, a to vďaka programu spolufinancovania opatrení energetickej účinnosti, ktorý sa v staropazovskej obci realizuje už tretí rok. Ministerstvo baníctva a energetiky, rovnako ako obec Stará Pazova, prispejú po 20 miliónov, respektíve 50% z celkových výdavkov. Prvých 20 spoluobčanov už podpísalo svoje zmluvy. Z obce Stará Pazova vyhlásili, že táto lokálna samospráva na spomínané účely vyčlenila najviac prostriedkov zo všetkých obcí v Srbsku a že v budúcom roku ich ešte zvýši. Ako povedal predseda obce Stará Pazova Giorgie Radinovič, vidíme, že tento projekt má svoj veľký zmysel a preto v budúcom roku obec plánuje vyčleniť okolo 50 miliónov a toľko poskytne aj ministerstvo. Všetci, ktorí sa prihlásili na verejnú výzvu a splnili podmienky, všetci tí dostali subvencie. Tí, ktorí dostali subvencie v minulých rokoch, si spoluprácu pochvaľujú. Výmenou okien a dverí sa môže ušetriť 20% energie potrebnej na hriatie, vonkajšia izolácia stien ušetrí 30% a nový kotol tiež okolo 30%. Od 10. decembra vlaky spoločnosti Srbia Voz budú jazdiť podľa nového režimu. Všetky detailné informácie o odchodoch vlakov v rámci vnútornej aj medzinárodnej osobnej vlakovej dopravy sú zverejnené na stránke spoločnosti Srbia Voz. Veľký kašeľ bol v tomto roku zaregistrovaný v Srbsku vo väčšom počte prípadov než za posledné roky. Ide okolo 300 prípadov. Ako vyhlásili z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, týka sa to aj Sriemu, aj tu sa objavilo niekoľko prípadov ochorenia. Konkrétne v 33 prípadoch v Srieme bol diagnostikovaný veľký kašeľ. Väčší výskyt tohto roku sa dá vysvetliť znížením očkovania v rámci krajiny a vďaka čoraz lepšej diagnostike. Medzi ľuďmi je táto choroba známa aj ako somársky kašeľ a môže sa nakaziť ako dieťa, tak aj dospelý.
Zajtra v čase od 7 hodiny ráno do 17. kvôli asfaltovaniu cesty bude pre dopravu úplne zatvorený úsek v Novej Pazove na ulici Kráľa Petra I. Karadžordeva v časti od centra po Elektrometal. Alternatívnym smerom môže byť v uvedenom čase ulica Mladena Stojanoviča, avšak kamióny tadiaľ nemôžu ísť a musia využiť diaľnicu. Červený kríž Srbska si aj tohto roku pripomína Medzinárodný deň dobrovoľníkov, je to 5. decembra. Táto organizácia v rámci svojich aktivít angažuje okolo 60 000 dobrovoľníkov, z čoho je asi 60% mladých ľudí. Dobrovoľníctvo nielenže rieši problémy ohrozených kategórií obyvateľstva, ale buduje charakter osôb, ktoré sa stávajú dobrovoľníkmi a pomáha spoločnosti rozvíjať sa v pozitívnejšom smere vďaka humanizmu a solidarite. Volejbalový klub Jednota, ktorý prvýkrát v histórii súťaží v Lige šampiónov, odcestoval dnes do Istanbulu. Tam sa v rámci 4. kola Ligy šampiónov stretnú so známym klubom Vakifbank. Zápas je na programe zajtra o 17:30 podľa stredoeurópskeho času. Priamy prenos môžete sledovať na programe TV Arena Sport 1. Pripomíname, najlepší tým na svete zvíťazil nad Staropazovčankami v Rume v novembri v rámci 2. kola. Jednota má v Lige šampiónov doteraz 2 prehry, a to s Tureckom a Talianskom, a 1 víťazstvo s francúzskym Milusom. Zajtrajšok bude oblačný, bez slnka, k večeru dokonca možné zrážky. Či dažďové alebo snehové, to závisí od večernej teploty, no meteorológovia nevylučujú ani jemné sneženie. Teploty od 1 po 5 stupňov, mierny vietor, do obeda premenlivý a po obede zafúka zo západu. Sáva a Mikuláš, tieto dve známe mená sú vo vojvodinskom kalendári aktuálne teraz, dnes Sáva, zajtra Mikuláš. Ak máte malé deti, nezabudnite a v stredu ráno v čižmičkách si tí najmenší nájdu sladké prekvapenia. Končia útorkové správy, príjemný zvyšok dňa.